Fľaštičky, fľaštičky, ktoré vám dal las? Ježiško, maličky, a čia? Dobré ránko, Santa. Kadiaľ práve prelietame? Prelietáme čarovnou krajinou za stenou. Pred nami môžeš vidieť najnebezpečnejšiu horu v známom vesmíre. Homoľu za stenou. Tut, tut, Santa, tut. radar zachytil obrovský krdeľ protivánočných zastenovských vrán. Nevyhnutelná Priputaj zrážka. sa, 5 Elfi, sekúnd. priputaj sa, Elfi. Nejde to. Pomoc, Santa, nechcem zomrieť. Drž sa! Božinku, Santa, a prišli sme o interdimenzionálny karburátor. Drž sa! Strácame výšku! A sú v piči. Bo! Santa, dýchaj, Santa, preboha, nebuď mŕtvý, Santa. Santa, ty žiješ, ja som sa tak bál, že si mŕtvý. A ty šťačka jedna! Zavolaj na severný pol, nech po nás niekoho pošľú. A zožen rýchlo draka a čarodeja.